Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení hostia, dovolte, aby som vás v zmysle zákona o obecnom zriadení privítal na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Dovolte, aby som odpravil pána Peliho, ktorý má pracovné povinnosti, ale priebehu zastupiteľstva by mal prísť. Do pracovného predsedníctva navrhujem pána Sobčáka, pani Kavecku, pána Steinera, pána Letka. Má niekto nejaký iný návrh? Ak nie, dávam hlasovať. Samozrejme, najskôr sa zaprezentujte. Poprosím prezentácie ešte pán Karas, pán Machač. Dobre, ďakujem. Ďakujem a dávam hlasovať o pracovnom predsedníctve. Prosím, hlasujte, kto je za. Ďakujem. Do návrhovej komisie navrhujem pani Varhaníkovú, pána Jaroša, pána Fuska. Má niekto nejaký iný návrh? Ak nie, dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem pani Tereziu Sarincovú a pána Jozefa Sovíka. Ak nemá nikto iný návrh, dávam hlasovať, kto je za. Za zapisovateľa určujem pána Filipa Obrechta. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, bol vám predložený program mestského zastupiteľstva, keďže v stanovených zákonných lehotách nebola doručená žiadna žiadosť o zmenu programu. Dávam hlasovať o návrhu programu tak, ako vám bol predložený. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, skôr ako prikročíme k prvému bodu, chcem vás oboznámiť v mysle zákona o obecnom zriadení, že na mestskom úrade prebehla zmena organizačnej štruktúry. Zmena sa týka len dvoch pracovných pozícií. Presne v zmysle zákona o obecnom zriadení sme vám toto oznámili v písomnej podobe. Dostali ste to pri prezentácii. Ďakujem. Ďalším bodom je správa o kontrole plnenia uznesení mestskej rady a mestského zastupiteľstva. Predkladá pán Sičák. Vážený pán primátor, vážení poslanci, správa o kontrole plnenia uznesení mestskej rady a mestského zastupiteľstva vám bola predložená v písomnej forme, bola zverejnená na webe, takže s vašim dovolením ju dnes čítať nebudem. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Ak nikto nie je prihlásený, dávam návrh na hlasovanie o návrhu uznesenia tak, ako vám bolo predložené, ako bolo vyvesené na webovej stránke mesta. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Ďalším bodom je návrh na schválenie spolufinancovania európskeho projektu Aktívne starnutie seniorov v meste Považská Bystrica. Predkladá pán doktor Hamar. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, páni poslanci, predkladáme návrh na schválenie spolufinancovania projektu Aktívne starnutie seniorov. To znamená 5% spolufinancovanie. Celková výška žiadaných oprávnených výdavkov projektu je 133 775 eur 76 centov.
projekt bol schválený ministerstvom školstva. V tejto chvíli ešte rokujeme o opravenosti niektorých výdavkov. Predpokladáme začiatok realizácie projektu v septembri 2013 s tým, že projekt by mal byť realizovaný po dobu 14 mesiacov. V rámci projektu bude realizovaných 6 aktivít. Sú to počítačové zručnosti, osobnostný rozvoj, zdravý životný štýl, základy finančnej, sociálnej a právnej gramotnosti, komunikácia s orgánmi verejnej moci a jazykové vzdelávanie, s tým, že sa môžu zúčastniť všetci seniori v meste, ktorí majú vek nad 50 rokov. Každá z týchto aktivít bude rozdelená ešte na niekoľko kurzov, ktoré sa budú opakovať s tým, že vlastne počet účastníkov bude obmedzený len kapacitnými možnosťami priestoru. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie je nikto prihlásený, dávam hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako vám bolo predložené a tak, ako bolo zverejnené na webovej stránke mesta. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Ďalší bod, každoročná povinnosť, schválenie platu primátora, predkladá pán viceprimátor. Pán primátor, ďakujem za slovo. Vážení páni poslanci, páni poslankyne, dovolte, aby som vám predložil dôvodovú správu. Dňa 27. decembra 2010 Mestské zastupiteľstvo v Považskej Bystrici svojim uznesením číslo 97/2010 schválilo v súlade so zákonom Národnej rady Slovenskej republiky číslo 253/1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest v znení neskorších predpisov v rozsahu určenom uznesením Mestského zastupiteľstva číslo 57/2010 zo dňa 22.7.2010 mesačný plat primátora mesta Považská Bystrica vo výške 1,6 násobku minimálneho platu primátora stanoveného podľa paragrafu 3 odsek 1 zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 253/1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov v obci a primátorov miest v znení neskorších predpisov, čo predstavovalo sumu 3 824 €. Priemerná mesačná mzda zamestnanca v národnom hospodárstve je vyčíslená na základe údajov Štatistického úradu Slovenskej republiky. Za kalendárny rok 2010 bola 769 €. V zmysle vyššie prijatého uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 97/2010 zo dňa 27.12.2010 sa plat primátora mesta Považská Bystrica automaticky s platnosťou od januára 2011 prerátal a jeho výška bola 3 950 €. Dňom 1. júna 2011 nadobudol účinnosť zákon číslo 154/2011 zbierky zákonov, ktorý sa zmenil a doplnil zákon Národnej rady Slovenskej republiky číslo 253/1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest v znení neskorších predpisov. Podľa paragrafu 4 odsek 4 vyššie uvedeného zákona Mestské zastupiteľstvo plat primátora opätovne raz ročne prerokuje. Posledné prerokovanie platu primátora mesta Mestským zastupiteľstvom bolo dňa 26. apríla 2012, kedy Mestské zastupiteľstvo svojim uznesením číslo 21/2012 určilo plat vo výške 3 635 € s účinnosťou od 1. mája 2012. V predkladanom návrhu zostáva koeficient identický 2,89. Ako bol pri schvaľovaní platu primátora mesta Považská Bystrica v roku 2012, avšak zvýšenie minimálneho platu primátora, ktoré bolo v roku 2012, /60%, sa v roku 2013 navrhuje znížiť na 56,24%. Vyššie navrhované zníženie zabezpečí, že plat primátora mesta bude vyplácaný v rovnakej výške, ako bol vyplácaný od mája 2012 a nepríde k jeho navýšeniu napriek tomu, že priemerná mesačná mzda v národnom hospodárstve vyčíslená na základe údajov Štatistického úradu Slovenskej republiky za kalendárny rok 2012 sa zvýšila oproti roku 2011
zo 786 eur na 805 eur. Navrhovaný plat primátora mesta Povazka Bystrica od 1. maja 2013. V bodoch. Priemerná mesačná mzda v národnom hospodárstve za rok 2012 je 805 eur. Násobok podľa paragrafu 4 odsek 1 zákona 253 1994 zbierky zákonov 2,89 násobok. Plat podľa paragrafu 3 odsek 1 2326 eur 45 centov. Zvýšenie o 56,24% na 1308,40 eur. Spolu mesačne 3634,85 eur, zaokrúhlenie 3635 eur. To je všetko, nech sa páči. Otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, končím diskusiu. Nie. Neukazuje mi to. Tak samozrejme dávam slovo, ste pán poslanec, prosím. Asi máte zle tú kartičku. Nie, svieti kartička, mačkám za... Teda mačkám prihlásenia, nejde to. Nech technici odstránia. Takže ja som už v roku 2012, keď sa vlastne prvýkrát, teda keď sa navrhovalo toto, táto výška platu navrhoval nižší koeficient, takže dávam pozmeňovací návrh, aby platové pomery primátora mesta Považská Bystrica boli upravené tak, aby výsledná suma bola 3000 eur. Odôvodnenie tohto pozmeňovacieho návrhu plat 3635 eur je aj po tom kozmetickom znížení z 3900 na 3600 primeraný aj pre predsedu vlády, nie pre primátora okresného mesta. Viac to nemením rozvádzať, lebo mám zhruba prehľad o rozložení síl v zastupiteľstve. A dovolím si jednu otázku. Keď v auguste 2012 bola zverejnená informácia, že primátor nášho mesta sa stal členom správnej rady Ústavu pamäti národa, kde mu za jedno zasadnutie mesačne bude vyplácaných 1500 eur, tak sa v pretlačovú agentúru Slovenskej republiky vyjadril, že v prípade zvolenia do správnej rady Ústavu pamäti národa by odmena za túto funkciu putovala celá do rodiacej sa nadácie na podporu vynikajúcich stredoškolských študentov v Považskej Bystrici. Nesúvisí to úplne priamo s týmto schvaľovaným platom, ale súvisí to s príjmami primátora mesta a s jeho aktivitami. Tak by som sa chcel spýtať, že či sa tá nadácia stále ešte rodí, alebo už tie pôrodné procesy už nejak pokročili do niečoho konkrétneho. Ďakujem. Ďakujem. Bol prihlásený pán Karasek, zrušil. Prosím. Á, technická, dobre. Ešte sa hlásia občania, prosím, kto sa hlási? Pán Ševčík, pani poslankyne, pani poslanci, dávam hlasovať o tom, či dostane slovo. Pán Ševčík slovo nedostane. Vážený pán Smatana, samozrejme, ja plne rešpektujem váš návrh, dám o ňom hlasovať. Ja som to povedal už minulý rok a budem tvrdiť stále, že je úplne trapné, aby som ja tu odôvodňoval nejaké svoje platové náležitosti, ani mi to neprináleží a predkladateľ je pán viceprimátor. Čo sa týka môjho príjmu z Ústavu pamäti národa, po všetkých tých škandáloch je veľmi ťažké dneska dať dohromady ľudí, ktorí boli ochotní a nejakým spôsobom participovať, ale môžem vás ubezpečiť, že absolútne celý príjem, ktorý je z Ústavu pamäti národa, nie je to 1500 eur, to sa mýlite, veľmi často a rád splietate hrubý a čistý plat, tak celý tento plat dávam na charitatívne účely. Minulý mesiac som pomohol jednej rodine, ktorú opustil otec s doma deťmi, ktorá ostala takmer bez bytu, pretože jej hrozilo, že ju deložujú. Najbližšie teraz pozývam deti zo základných škôl, ktorým platím výlet na vodné zdroje v Považskej Bystrici. Absolútne celý tento svoj príjem, ktorý mám, dávam na charitatívne účely. Ale prepáčte, vy tiež nie ste osoba, ktorý by som sa ja zdôvodňoval,
kam ich dávam, pretože mnohí tí ľudia, ktorým ich dávam, sú veľmi slušní ľudia. Každého si preverím, či to nie je nejaký opilec, alkoholík alebo nejaká stratená existencia, a tí slušní ľudia by boli veľmi neradi, keby sa ich meno objavovalo na nejakých stupidných stránkach internetových v tomto meste, ktoré by ich začali rozoberať. Ale verte tomu a garantujem vám, že celý tento príjem dávam na charitatívne účely. A čo sa týka aj toho návrhu, ja už po tých minulých návrhoch som si dal pozrieť, že teda či ten môj plat je taký obrovský, je to vysoký plat, ja s tým súhlasím. Ale ak dovolíte, v minulosti primátori, ktorí tu boli, mali ďaleko vyšší plat. Inžen Laskovič, keď končil, tak vrátane odmien, ktoré mal, mal priemerný mesačný prepočítaný plat vrátane všetkých príjmov 4300 eur. Doktor Adame, keď nastúpil, vrátane odmien mal prepočítaný plat 4600 eur. Ja mám plat o 1000 eur nižší. Je na vás, pani poslanci, pani poslankyne, ako sa rozhodnete. Ja vás nebudem nejako ovplyvňovať. Vy vyhodnocujete našu prácu. Ďakujem. Dávam návrh hlasovať o pozmeňujúcom návrhu pána poslanca Smatanu. Ďakujem. Dávam hlasovať návrhu tak, ako je predložený, ako bol zverejnený na webe, kde mesačný plat primátora je 3635 eur. Prosím, hlasujte. Návrh netreba určiť. Ďalší bod je hospodárenie, nakladanie s majetkom. Predklad pán doktor Hamar. Čo sa nemenilo? Začnite po číslo 1. Môžeme. Takže prvá požiadavka. Je to odkúpenie pozemku v mestskej časti Milochov za účelom modernizácie železničnej trate na rýchlosť 160 km. Ide o pozemok, ktorý sa nachádza v blízkosti železničnej trate a susedí s pozemkami Železnice Slovenskej republiky. Ďakujem. Otváram diskusiu k danému bodu. Nikto nie je prihlásený. Hlasovať budeme dvakrát o určujúcej a o schvaľujúcej časti. Dávam hlasovať o určujúcej časti v súlade so zásadami hospodárenia s majetkom. Prosím, tak ako bola zverejnená na webe, tak ako vám bola predložená bez akékoľvek zmeny, dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Ako druhé budeme hlasovať o schvaľujúcej časti. Opäť podľa zákonu majetku obcí v znení skorších predpisov dávam hlasovať o schvaľujúcej časti, tak ako vám bola predložená, tak ako bola zverejnená na webe. Na schválenie sú potrebné 3/5 všetkých poslancov. Prosím, hlasujte. Ďakujem, návrh bol schválený. Bod číslo 2. Ďalší prípad je takisto pozemok v Milochove na ten istý účel, to znamená pre modernizáciu železničnej trate. Ďakujem. Chcem vás upozorniť, že pri tomto bode číslo 2 prišlo k zmene. Neviem, či vám bola rozdaná pred zastupiteľstvom, ak nie, tak je tam, vypadla tam omylom cena. V schvaľovacej časti v celosti za cenu 167 750,27 eur. V prípade, ak by ste to nemali, to tam doplňte. Budeme hlasovať potom o tom materiáli tak, aj s touto zmenou. Takže keďže nie je nikto prihlásený do diskusie, dávam hlasovať o určujúcej časti. V zmysle zásad hospodárenia s majetkom mesta určujeme o prevode vlastníctva. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Druhá časť bude schvaľovacia. Opäť v zmysle zákona o majetku obcí schvaľujeme prevod vlastníctva. Prosím, hlasujte. Opäť je treba 15 hlasov, dvojtretinovú väčšinu všetkých poslancov.
Ďakujem. Bod číslo 3. A tretia požiadavka je takisto v Milochove za účelom modernizácie trate. Nikto nie je prihlásený. Dávam hlasovať o určujúcej časti, opäť zmysel zásad hospodárenia s majetkom obcí. Prosím, hlasujte. Ďakujem. V druhom bode alebo v druhej časti budeme hlasovať o schvaľujúcej časti zásad zmysel zákona o majetku obcí z neskôrších predpisov. Pre odvlastníctva schvaľujeme opäť trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov. Je potrebných 15 poslancov. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Štvrtý bod je to zmena uznesenia, ktorým bol schválený prevod pozemku pod garážou na sídlisku Rozkvet. Zmena spočíva v zmene textu, kde sa slovo garáže nahradza slovom skladu, nakoľko stavba je vedená v katastri ako sklad. Otváram diskusiu. Ak nikto nie je prihlásený, dávam hlasovať o návrhu uznesenia tak, ako bolo predložené a vyvesené na druhej stránke mesta bez akékoľvek zmeny. Prosím, hlasujte. Poprosím, pán doktor, bod 5 a 6 sa týkajú toho istého pozemku, keby ste ich spojili a potom budeme hlasovať o každom osobitne, dobre? Áno, takže ide o susediace pozemky, kde si žiadatelia vlastne dali žiadosť spoločne. Je to v lokalite Bývalých Povazkej stolárni, je to slepá ulička, ktorá vlastne končí pozemkami a stavbami vo vlastníctve žiadateľov. Ten 5. bod, to je modro vyznačená časť na snímke a 6. bod je červená časť s tým, že keďže ide o cestu, tak zostanú tam zachované vecné bremena pravo prechodu a prejazdu. Ide zatiaľ iba určenie spôsobu prevodu a následne po zameraní bude predložený prevod pozemkov. Ďakujem. Otváram diskusiu. Ak nemáme nikto, dávam hlasovať o bode číslo 5. O návrhu tak, ako vám bol predložený, prosím, hlasujte. Ďakujem. V zmysle rokovacieho poriadku otváram diskusiu bodu 6, ktorú pán doktor Hamar predložil. Ak nie je nikto prihlásený, dávam hlasovať v bode číslo 6, tak ako vám bol predložený, ako bol zverejnený na webovej stránke mesta. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Požiadavka číslo 7. 7. bod je predaj pozemku v mestskej časti Povazská Teplá. Ide o pozemok, ktorý susedí s pozemkom vlastníctva žiadateľa. Je zastávaný, oplotený, užíva ako záhradu, s tým, že ten pozemok bol jeho právny predchodcov vyvlastnený. Žiadateľ ho vlastne užíva nepretržite od doby vyvlastnenia až do súčasnosti a chce si ho spätne odkúpiť za cenu, ktorá teda je zmysel zásad hospodárenia pre prípady vyvlastnených pozemkov. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nikto nie je prihlásený, dávam hlasovať o návrhu tak, ako bol predložený, ako bol zverejnený na webovej stránke mesta. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Ďalším bodom je bod číslo 8. 8. bod je prenájom pozemku na sídlisku SNP. Ide o detské ihrisko, ktoré bolo budované žiadateľom v spolupráci s mestom. Toto ihrisko vlastne žiadateľ dlhodobo užíva, udržiava ho, vybudoval tam plot a prerezačky, z ktorých tie niektoré sú v jeho vlastníctve. Predkladáme návrh na prenájom z dôvodu, že zmluva o vypožičke, ktorú má žiadateľ uzatvorenú, končí teraz 30. apríla
a vlastne majú záujem naďalej sa o toto ihrisko starať a udržiavať ho. Podmienkou bude, že musí byť zachovaný verejný charakter, to znamená, že ihrisko bude prístupné pre deti. Ďakujem. Otváram diskusiu. Pán Jaroš. Ja by som chcel využiť tú príležitosť a len poďakovať vlastne tomuto združeniu občianskému ľudí, ktorí pre ne robia, lebo naozaj v podstate vytvorili na SNP fakt taký park, ktorý je na dosť vysokej úrovni a starajú sa o to, robia rôzne akcie. Takže naozaj sme aj s výborom mestskej časti veľmi za tú ich činnosť a chcel by som aj takto požiadať vedenie mesta, že pokiaľ by sa naozaj našli ešte nejaké finančné prostriedky, alebo by sa v rámci tohto roka nejakým spôsobom mohlo možno niečo uvoľniť, tak im nejakým spôsobom prispieť. Dobre, ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Táto skupina aktivistov Detský park je jedným z najlepších príkladov, ako sa pracuje na mestských častiach a je to skupina ľudí, ktorá vynikajúco pracuje, robí pre tie deti úžasnú prácu a preto som aj rád, že sa táto vec vôbec dostala do mestského zastupiteľstva, pretože to, čo doteraz urobili, je zárukou, že ak im toto schválime, tak urobia zasa kus dobrej práce. Možno ste zaregistrovali, bolo to minulý rok v lete, kde spoločnosť Saver Danfoss urobila celosvetovú zbierku, kde vyzbierala finančné zdroje. My ako mesto sme vtedy dali takú deklaráciu, prehlásenie, že my takú istú sumu doložíme aj z mestského rozpočtu, tak aby tie peniaze mali. Myslím, že to budú dobre vynaložené zdroje a samozrejme v prípade, ak to bude, tak vás budeme o takomto rozpočtovom opatrení informovať, ale pomôcť rodičom, ktorí chcú pre deti urobiť zábavný detský park.